Je ešte všeobecne známy iný kompozitný materiál? Rovnako tak sa objavil na trhu ďalší významný materiál, ktorý uvádzame pre jeho širokú škálu kompozitných variantov. Je to hliník. Hliník alebo alumínium je chemický prvok v periodickej tabuľke prvkov, ktorý má značku Al a protonové číslo 13. Patrí medzi kovy s nízkou hustotou. Hliník je tretím najrozšírenejším prvkom zemskej kôry. Zemská kôra obsahuje 8,13% hliníka. Väčšie zastúpenie má už len kyslík 46,6% a kremík 22,72%. S ostatnými prvkami vytvára viacero zlúčenín, ktoré sa významnou mierou podieľajú na stavbe zemskej kôry. Najpočetnejšou skupinou sú kremičitany a hlinitokremičitany, kaolinit, ktoré sú aj jeho najvydatnejšími zdrojmi. Najvydatnejšou ťažobnou surovinou je bauxit. Hliník objavil v roku 1827 nemecký chemik a lekár Friedrich Wöhler. Hliník bol v tej dobe vzácnym kovom. Využíval sa na dekoračné účely. Na uniformách vojakov armády Napoleona III. Sa leskli gombíky z hliníka. Jeho cena klesla, keď bola vo Švajčiarsku postavená prvá továreň na výrobu hliníka. Pre svoju nízku hmotnosť začal nahrádzať železo a iné kovy. Najväčšie využitie má tam, kde je potrebná vysoká pevnosť pri nízkej hmotnosti. Je to napríklad letecký priemysel, výroba obkladových panelov, tlakovo odlievané súčiastky hlavne pre automobilový priemysel a iné. Jednou z častých povrchových úprav hliníka je anodická oxidácia hliníka, anodické okysličovanie hliníka, eloxovanie, eloxáž, eloxácia. Je to chemicko-technologický proces úpravy povrchu výrobkov z hliníka a jeho zliatin. Ide o vytvorenie odolnej vrstvy na povrchu výrobku. Môže mať tak veľký význam ten materiál, ktorého výskyt je v prírode tak rozšírený? Ďalší významný materiál, ktorý nemožno vynechať, je kremík. Kremík, latinský silicium, zo slov silex alebo silicis, synonyma pre kremeň, je chemický prvok v periodickej tabuľke prvkov, ktorý má značku Si a protonové číslo 14. Je to pomerne tvrdý polokov s vysokou afinitou ku kyslíku. Elementárny kremík je na vzduchu neobmedzene stály. V okolitej prírode sa s ním však stretávame prakticky iba vo forme zlúčenín, v ktorých sa vyskytuje iba s mocnosťou Si plus 4, s výnimkou obmedzených nálezov mikrokryštálov čistého kremíka prevažne v sopečných oblastiach. Je odolný voči väčšine minerálnych anorganických kyselín, s výnimkou zmesi kyseliny fluorovodíkovej, HF a kyseliny dusičnej. Veľmi ľahko sa však rozpúšťa v alkalických roztokoch za vzniku kremičitanového aniónu. Kremík prvýkrát identifikoval Antoine Lavoisier v roku 1787. Kremík, anglický silicon, je dôležitý ako prvok pre polovodiče a elektronické zariadenia. Kalifornie je región, kde sú sústredené najvýznamnejšie spoločnosti, zaoberajúce sa vývojom takýchto zariadení. Tento región nesie príznačný názov Silicon Valley, kremikové údolie, a je teda pomenovaný podľa tohto signifikantného prvku, z ktorého sú vytvorené polovodičové jadra počítačov. V prírode sa stretávame iba so zlúčeninami kremíka. Kremík je po kyslíku druhým najviac zastúpeným prvkom v zemskej kôre. Podľa posledných dostupných údajov tvorí kremík 26 až 28% zemskej kôry. V morskej vode jeho koncentrácia pomerne nízka, iba 3 mg kremíku na liter. Vo vesmíre pripadá na jeden atom kremíka približne 30 000 atómov vodíka. Kremík je podstatnou zložkou veľkej väčšiny hornín tvoriacich zemskú kôru. Príkladom môžu byť pieskovce, íly a žuly. Výroba kremíka v priemyselnom meradle je založená na redukcii taveniny vysokočistého oxidu kremičitého v oblúkovej elektrickej peci. Solárne články môžu byť monokryštalické, polykryštalické a amorfné. Najviac pre výrobu solárnych kolektorov sa využívajú monokryštalické solárne články. Sú vyrábané z monokryštalického kremíka a ich účinnosť je asi 14%. Z technického hľadiska je sklo podchladená tekutina, nemá kryštalickú štruktúru. Sklo skutočne tečie, aj keď veľmi pomaly.
Môžeme to pozorovať napríklad na veľmi starých okenných tabuliach, ktoré sú v dolnej časti merateľne hrubšie ako hore. Veľké problémy spôsobuje tečenie skla v šošovkách a zrkadlách obrých optických teleskopov, kde zmeny rozmerov aj v tisícinách milimetrov môžu zhoršiť optické vlastnosti prístroja. V súčasnosti sa vyrábajú stovky druhov skla pre najrôznejšie praktické aplikácie, ktoré sa líšia fyzikálnymi vlastnosťami aj vzhľadom. Základnou surovinou pre výrobu skloviny je zmes nazývaná sklársky kmeň s približným zložením 50% piesok, kremeň alebo oxid kremičitý, 15% sóda, uhličitan sodný, 12% vápenec, uhličitan vápenatý a 18% recyklované sklo, rozdrvené črepy. Táto zmes sa taví pri teplote okolo 1500 stupňov Celzia a ďalej sa spracováva predovšetkým na výrobu fliaž liatím alebo fúkaním. Pridaním potaše, čiže uhličitanu draselného, sa získava tabuľové sklo na výrobu okien, výkladných skríň a podobne. Sklovina pritom tuhne na vrstve roztaveného cínu a vzniknuté tabule majú obzvlášť hladký povrch, vzniká tak tzv. Plavené sklo. Sklo s vyšším obsahom olova sa vyznačuje vysokým indexom lomu a je obzvlášť ťažké. Olovnaté sklo sa používa na výrobu lustrov, bižutérie, ozdobných karáf a pohárov. Sklo na výrobu optických prístrojov, šošoviek, hranolov, optických filtrov obsahuje okrem olova aj bárium, zinok a titán. Borosilkatové sklá majú časť sklotvorného oxidu kremičitého nahradenú oxidom boritým. Prísada oxidu hlinitého zvyšuje ich pevnosť a zlepšuje spracovateľnosť skloviny. Borosilkatové sklá sú žiaruzdorné a chemicky odolné. Používajú sa ako laboratórne a varné sklá pre domácnosť. Chemicky najjednoduchšie je kremenné sklo, tavený čistý oxid kremičitý, prepúšťa ultrafiolové lúče, má výbornú chemickú a tepelnú odolnosť, znesie prudké ochladenie bez popraskania. Vysoká taviaca teplota, okolo 1800 stupňov Celzia, a s tým spojená cena kremenného skla obmedzuje jeho praktické využitie na výrobu laboratórnych potrieb a špeciálnych žiaroviek. Kremík je súčasťou mnohých ďalších materiálov. Kurióznym materiálom je aerogel, čiže zamrznutý dym, ako pomenovali vedci špeciálny materiál, ktorý svojim výzorom skutočne pripomína dym, no svojimi vlastnosťami drží 15 svetových fyzikálnych rekordov. Je to jeden z najlepších tepelných izolantov a taktiež je aj veľmi pevná látka s najmenšou známou hustotou. Blok aerogelu o veľkosti dospelého človeka váži necelý 0,5 kg, a uniesie váhu malého osobného auta. Pritom 99,8% objemu tvorí obyčajný vzduch, zvyšok, čiže 0,2% je kremík. Široko rozvetvený priemysel vznikol taktiež na luminiscenčných diódach. Luminiscenčná dióda alebo svetelná dióda, iné názvy, elektroluminiscenčná dióda, LED, LED dióda, zriedkavo svietivá dióda, žiarivá dióda, dióda emitujúca svetlo, ľudovo ledka, anglicky light emitting diode, je polovodičová elektronická súčiastka, ktorá vyžaruje úzkospektrálne svetlo, keď ňou prechádza elektrický prúd v priepustnom smere. Svietiaci efekt je následkom žiarivej rekombinácie elektrón-dierového páru a vzniká formou elektroluminescencie. Vytvorenie LED a laserových diód sa stalo možné vďaka výskumu polovodičových heteroštruktúr, na ktorom pracoval ruský vedec Zsoráš Ivanovič Alfiorov. Prvú prakticky použiteľnú LED diódu vyvinul v roku 1962 kanadský vedec Nick Holoniak. Najlacnejšie sa vyrábajú infračervené diódy. Zelené diódy sú o cca 20% drahšie ako červené. Modré sú podľa výrobcu aj niekoľkonásobne drahšie ako červené, ale ich cena v poslednom čase prudko klesá. Ďalej sa používajú ultrafiolové LED diódy, ktorých špička vyžarovacieho diagramu leží pod 420 nanometrov a nazývajú sa UV LED.
Infračervené LED-diody majú vyžarovací diagram s výkonovou špičkou nad 680 nanometrov. Ľudské oko, zrenička nie je schopná prepustiť žiarenie s vlnovou dĺžkou nad 1400 nanometrov a fyziológia človeka je na IR žiarenie imúnna. Svetlo týchto diód je vhodné do diaľkových ovládaní. Rozprávanie o kremiku ukončíme o ďalšom materiáli vyrábanom na jeho báze, o silikóne. Siloxány sú zlúčeniny. Táto chemická skupina je veľmi stabilná a nepodlieha rozkladu ani v prítomnosti kyslíka alebo vody. Ich vlastnosťami sú hydrofóbia, odpudzujú vodu a prakticky úplná neškodnosť pre živé organizmy. Praktické využitie siloxánov je veľmi široké. V stavebníctve sa využívajú predovšetkým ich hydrofóbne vlastnosti. Sú zložkou špeciálnych omietok a náterov, ktoré zabraňujú prenikaniu vlhkosti do stavieb. Pevné polymérové zlúčeniny na báze siloxánov sú väčšinou označované ako silikónový kaučuk. Táto látka má elastické vlastnosti podobné klasickému kaučuku, navyše však znáša o mnoho vyššie teploty a je takmer nehorľavá. Vzhľadom na tieto vlastnosti sa zo silikónového kaučuku vyrábajú rôzne tesnenia alebo výstelky nádob pre chemický priemysel. Hydrofóbne vlastnosti siloxánov je možné utlmiť tým, že na určité percento kremikových atomov sú naviazané skupiny OH. Takéto polymery sa potom uplatňujú v medicíne na výrobu chirurgických implantátov. Najznámejšie sa tieto implantáty aplikujú na úpravu veľkosti ženských prs. Kvapalné alebo polotuhé siloxány sú známe ako silikónové oleje, prípadne silikónové tuky. Ich prednosťou oproti klasickým mazivám je odolnosť voči vysokým teplotám a sú preto nasazované do prostredí so zvýšeným teplotným namáhaním nielen ako masadla, ale aj ako média na prenos tepla. Kremík ani jeho bežné anorganické zlúčenie nie sú toxické, sú natoľko inertné, že prejdú tráviacou sústavou úplne neporušené. Problémy nastávajú skôr pri pľúcnych cestách, pri dlhodobom vdychovaní mikroskopických čiastočiek, vznikajúcich pri brúsení silikátových materiálov alebo pri mechanickom opracovávaní silikátových výrobkov. Pľúcne ochorenie spôsobené dlhodobým ukladaním oxidu kremičitého do pľúc, zaprášenie pľúc s následnou novotvorbou väziba, pneumokoniózou, ktoré môže poškodiť funkciu pľúc, sa nazýva silikóza. V ťažších formách sa prejavuje znížením pľúcnej kapacity, kašľom, infekciami, dušnosťou a srdečnými poruchami. Postihuje najčastejšie baníkov, pracovníkov v kameňolomoch a tuneloch. Bolo vôbec potrebné vytvárať výskumné a vývojové pracoviská? Hľadanie nových materiálov priamo súvisí s hľadaním poznatkov o vzniku vesmíru, ako aj našej planéty. Najvýznamnejšou organizáciou na svete, ktorá sa týmito otázkami zaoberá, je CERN. Európska organizácia pre jadrový výskum, CERN, je Európska organizácia pre základný a aplikovaný výskum najmä v oblasti časticovej fyziky. V CERNe sa vybudovalo laboratórium časticovej fyziky, ktoré je najväčšie na svete a predstavuje špičku v oblasti výskumu najjemnejšej štruktúry hmoty. CERN sa nachádza na hranici Švajčiarska a Francúzska, severozápadne od mesta Ženeva. Organizácia CERN vznikla v septembri 1954. Členovia CERNu sú z 20 európskych štátov. Organizácia má cca 11 000 zamestnancov. Hlavnou funkciou CERNu je prevádzka časticových urýchľovačov a infraštruktúry potrebnej pre výskum v oblasti fyziky vysokých energií. Výsledky výskumu CERN uskladňuje vo forme digitálnych dát vo vybraných pracoviskách všade vo svete. CERN je známa aj ako miesto vzniku siete World Wide Web. Slovensko je členským štátom od roku 1993, predtým krátko v roku 1992 ako ČSFR. Ministerstvo školstva je odborným garantom členstva SR v CERNe a vykonáva koordináciu a zabezpečovanie účasti slovenských pracovisk. Naším reprezentantom pre výskum a vývoj materiálov je Ústav sídliaci v Bratislave s názvom Ústav materiálov a mechaniky strojov Slovenskej akadémie vied. Tento ústav bol založený v roku 1953. Príkladom výskumných aktivít je práca výskumnej divízie,
ktorá je súčasťou troch vedeckých divízií s názvom Nové materiály a technológie. Jedna z výskumných divízií sa zameriava na prípravu kompozitov a ľahkých materiálov s využitím technológie práškovej metalurgie, a to hlavne na vývoj technológie prípravy kovových pien a určovanie ich fyzikálnych a mechanických vlastností. V spolupráci so zahraničnými priemyselnými spoločnosťami a výskumnými inštitúciami sa vypracovali nové, nekonvenčné technologické metódy, ktoré umožňujú úspornú výrobu panelov, tvarovaných súčiastok z penového hliníka a vystužovanie dutých profilov kovovou penou. Intenzívne sa pracuje na rozvoji týchto metód a ich zavedení do výrobnej praxe.